Mesto Holíč má v súčasnosti vo vlastníctve 317 nájomných bytov. Začiatkom tohto roka v nich samospráva evidovala 147 dlžníkov na nájomnom. Celková dlžná čiastka je vo výške 95 tisíc eur. 30 500 eur predstavuje suma dlžníkov, ktorí už sú odsťahovaní z bytov a súčasne, ktorí bývajú v bytoch, to sú nájomníci, ktorí dlhujú celkom 65 tisíc eur. Občiansky zákonník umožňuje mestu ako prenajímateľovi vypovedať nájom bytu. Jedným z dôvodov je aj to, ak nájomca nezaplatil nájomné alebo úhradu za plnenie poskytované s užívaním bytu za dlhší čas ako 3 mesiace. Mesto Holíč ešte v roku 2013 spoločne so správcom bytov, s prvou teplárenskou, vlastne sa dohodlo na takom intenzívnejšom postupe v prípade neplatičov, čo znamená, že vlastne došlo už k viacerým podaniam na súdy, kde teda tá situácia je taká, že máme podané návrhy na vypratanie bytov. Vlastne z tohoto obdobia od roku 2013 už v 7 prípadoch došlo k vydaniu rozhodnutia súdu a k fyzickému vyprataniu bytov. Ďalšie prípady samozrejme sú momentálne vytýčené pojednávania a riešia sa. Mesto Holíč i správca bytovky ku každému prípadu pristupujú individuálne. V snahe vyhnúť sa nepopulárnym opatreniam, súdu a vysťahovaniu riešia danú situáciu dohodou s dotyčným dlžníkom. V našom záujme je to, aby ten občan, ktorý má problém, býva v nájomnom byte, aby prišiel zavčasu, pokiaľ ten problém ešte není veľký, tá dlžovaná nájomná není veľká, aby sme sa dohodli, určite sme naklonení dohodnúť sa na splátkach. Cieľom týchto opatrení nie je v žiadnom prípade to, aby sme vypratávali nájomcov z našich mestských bytov, ale práve naopak, aby sme ich naučili to, aby riadne si plnili svoje povinnosti, ktoré im vyplývajú z nájomnej zmluvy. No a samozrejme aj voči tým, ktorí platia riadne nájomné, aby vlastne videli, že v prípade, ak platia riadne nájomné, tak samozrejme sa im nič takéhoto nemôže stať. Z dôvodu núteného vysťahovania dlžníkov, ale tiež z dôvodu, že nájomca nepožiadal o predĺženie nájomnej zmluvy, sa v Holíči uvoľní ročne zhruba 20 mestských bytov. V prípade takto uvoľnených nájomných bytov samozrejme postup v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta o prideľovaní bytov v meste Holíč, to znamená, ide do bytovej komisie, bytová komisia navrhuje primátorovi mesta pridelenie bytu.